Jej, som tu! Dobre, super, čo tu je a Ivona. Ahojte! Ja si dám svoj milovaný skin. Vypnite si ho v tej hre, to budete mať lepšie v nastaveniach, tam máte sound. Áno, Dobre, tak počkajte, idem zapnúť natáčanie. ja už to natáčam. Otočte sa zatiaľ. Tá rúžová. Rúžová si? Dobre. Prečo si si Dobre, dala... čau, to sú Haló, čau, to sú že sme... Prepáč, že sa smejem. Among Us spoločne s youtubermi, s youtuber Blackcrackerov, a to Ivonou, Gio a Super Johnom. Mr. Ivona. Čaute. Hola. OK, a aby ste boli zorientovaní... Priviet. Tuto Prečo sa zelená sekáš? je Ivona, táto rúžová je Gio, král je Super, a tento tu som ja, to by ste mali vedieť, lebo tam mám men. Ale ja môžem dať štát. Ale potrebujeme viac OK. osôb. Že idem do? Ale môžeš dať štart. Aha, tak už to ide, dobre. Dal som. Už to ide. Viete, čo je smutné, že mne odišli sluchatka. Mne dali dneska s Bohom. Super. Dobre. Takže to vám nahlas. Dobre, ako vidíte, tak som tento tu. Ja som Noisemaker, takže keď ma niekto z vás zabije, tak budete vedieť, kde som. Takže máte smolu. Ja si tu idem tú kreditkartu dať, či čo to tu je. A, už to mám. Žijete? Hej, diváci, mám túto vec. OK. Ja tu hľadám a idem sa pozrieť na Hej, vidíš, jaký suspicious. Naozaj ešte nejaké pravidlo. Keď vás niekto dá, tak nehovorte, kto to je. Dobre, to by som isto nehovoril. A prečo ideš za mňou? Nenávidím, keď... Aha, dobre. Prepáč. Neidem za tebou. Ale predtým... Hľadám, kde sú tasky. Ale minule si chodil za mňou, takže som to moc nemala rada, vieš? A potom to tak aj Ale dopadlo. tu nie je task. Kamo, mne tie šutre tu lietajú. Yes. Ja už asi viem, kto je impostér. Kto? Super John. Myslíš? Hej, Ak máš podozrenie, tak... dám report. Čo? Tak to je Gia! Čo? Tak to bude Gia! To Gia. Ja som... A ja som inžinier, Tak to bude Gia. Gia. Prepáč Gia, ale musíme. Dobre, je to Gia. Zradili. No čo vlastne? Ale keď je žltý mŕtvý. Dobre, hlasujeme. Počkaj, ja mám nápad, ja sa vojtnem v samu seba. Hej! Yeah! Ja to si robíte žart! Gia! Nie! Ja som vravila, že je to Gia. Prehrala som. Dobre, dajte mi- Budeme viac osôb. No už dalo na 15. No, už na 4. Ja tak na 4. To kto je za zelený? VTH? Prečo sme mali rovnaký skin pred chvíľou, Gia? Ja neviem, prečo... Ono sa to búklo pred chvíľou. A kde je vlastne ten žltý? Žltý je Super John. Jaj. O môj bože. Ja som engineer. Ja čo? Engineer. Ne, ale... To je ten, čo môže chodiť Ja do som bol- invetov. Aha, ja ti to ukážem, dívaj sa. Čo robíš? Idem robiť svoj task. Robím svoj task. Ja to diskontno. Všimla som si. Ja som vedela, že to vedel. Ale povedal, že inžinier, ja som tiež inžinier. Čo? Náhodou ma to píklo. Ale jak som zabila toho Super Johna. Som tu. Ešte na Giu sa čaká.
Привет! A few minutes later. Hej, môžete. 3, 2, 1, ideme hrať. Vrum, vrum. Bože, Ivona, že brum. Ináč, Gia, to nemalo chybu s tým lietadlom. Ja som scientist, takže budem vedieť, kto je zdochlina a kto je živý. Gia ide... Hej, prečo ideš za mňou? Vidím ťa. Aha, Super Ja John. neviem, ja idem robiť transpore. Super John je suspicious. Super John je suspicious. Dobre, Gia To si ide ty, do že? reaktoru. Gia ide do reaktoru. Gia! Gia! Je to Super John, je to Nie, Super to je John. Super John! Gia, Ja som prečo si sledoval, znova? bol som tracker. Gia, ty prečo? Ty si bol noisy maker? Jak som mala vedieť, že ty si Gia noisy maker? Ale tak ja som bol tracker a ja som ťa mohol sledovať. Ty mňa? Super John. Nie je to Super John, som to ja. Nie, Si ťa, dokážem to ťa. Čo je čaj? Dobre, Super Johna. Ja som repotla Čo samu si? seba. Ups, to som... Yes, vyhrala. Ale ja som ho provokovala. Ja tiež. Ty si tiež dokol? Mini John so Super Johnom mali stále problémy s pripojením, takže ich to omylom mlivlo. Takže prepáčte, ale hrali sme iba s Giou. Ivona. Mr. Ivona. To si robíš žart? Dory. Čo? Yes! Čo vôbec? Yes! Yes, yes! Ide. Gia, dívaj sa, aký viem trik. Ivona, Ja som engineer! Ja som engineer, ty debil! Ten tmavo-červený je imposter. Prečo? Ivona. Ja to nie som! Ale... Ja prisahám, že nie som imposter! Nečakaj pri... Hour later. Porucha sa vyriešila a Mini John s nami ďalej hrá. Som tu, nice to meet you. Kde je Super John? John, kde si? Haló! Ivona, dávaj. Čo? Poču mu daj. Ivona, dávaj. Čo? Poču mu daj. A few minutes later. Tu krúžime okolo tohto Mini Johna. A pripojil sa tu náhodný hráč, pretože Super John mal niečo dohodnuté, tak musel ísť, takže... Priviet. Na smolu. Musel mi stalo odprávať. Ja už viem, kto je imposter. A ja, no, takú. Počkaj, ja si počkam, ja už ho reportnem. Také málo. Tak, come on. Čo? Ivona. Som to ja. Aha, na 100%. Na 1%. Ja nechápem, čo robí. Prečo? Viem tak? Ale ja chcem byť zas Guard Angel, takže to je výhodnejšie pre mňa. Som Guard Angel, Gia ochrani... Nie, idem Mini Johna ochraniť. Nie, Mini John je impostor. Budem... Možno. Som pri Mini Johnovi. Prečo si tak blízko Invetu? Tam idem. Nie, nechoď za ním. Gia, tebe sa nejak bugli kalhotky. Čo? Čože? Že si má vedľa seba a nie na sebe. Kalhotky, však kalhoty môžu. Pozor, Mini John. Aha, tak počkaj, kto je Keby som nebol Guard Angel, tak viem, kto je imposter. Tu je môj zhorený pet. Tu pri tom reportovacej kravine. Gia, poď sa pozrieť na môjho peta. Ja som, aspoň, že som tebe dala Guard Angela, Gia. Hour later. Priviet. To si robíš prdel. Znova som engineer, to je nefér, bože. Počkajte, no, niekto mi volá. Koho si hlasovala, Ivona? Toho červeného. Ja som to tiež hlasoval.
few minutes later. A nemôžem Díky. voltovať. Počkaj, červený dal sám seba? Ja neviem. On dal sám seba? What? On dal sám seba. On robil to isté, čo ty predtým. Áno. To je mini-job. Ale nie, možno aj. Je, Gia. Gia, kde si? S mini-johnom. Špehujem ho. Idem za vami, som pri vás, hej, za chvíľu. Hej! Je to Gia, 99%. Hej, nie som to ja. Ona ma naháňala. Nezahaňala, ja som chodila len za tebou ako za Ivonou. No a tak minule chodil za mňou, keď sme sami hrali s Miničonom, tak chodil furt za mňa, aj na to doplatil som ho potom zabila, lebo už mi to žralo nervy. OK. A teraz budete mať prekvapenie, dívajte sa veľmi dobre. Bude to Ivona, No, hej. Ivona. Ja nie som Ivona, ja som Mr. Ivona. Ja som Ivona. Mr. No, Ivona. Ivona. Mr. Ivona vyhral. Later. Odkedy Peta? Počkaj, stoj. Ty to ideš tam vyskúsiť? Áno. Ja sa to skúsi na tebe práve, že? Nezavádzaj, Gia. Yes, konečne. Konečne. Konečne! Ja sa to seklo. Nie si jediný aj mne. Ja kameru mám na jednom mieste, ale hýbem sa normálne. Čo? Mňa to... Aj mňa odpojilo. Tu sme 7. Alebo 2 impostery, nie? 2 imposteria musí byť. Jezu, Hej, to je dva zase impostor. Yes. Moja špecialitka. Ale opovažte sa mňa prenasledovať. Nemám rada, keď niekto chodí za mňou, ináč ho potom zabijem. Dobre, hnedý to není. Ako môžeš vedieť? Lebo tu robí taký ten task, ktorý je vidno. Ja aj tam, kde je to strieľa. Jezu, je to, jak sa volá? Nehovor to! Ak ťa zabil, nehovor Jezu. to. Ja viem obidvoch. Dobre. Ale zabil ťa, či A nezabil? dal ťa niekto? Zabil ma niekto. Tak ale nehovor to, Aj. hnedý je pri mne. Hnedý je pri mne. Hej, vidím to, niekto ťa dal. Hej, som scientist. Mini-john, čau. Ja som traktér. Ty si pri mne? Počula som telo. O môj bože! Ja viem, kto to je! To je ten Limetkový, to je Limetkový! Toto je. Limetkový! A ešte ten, A taký ten, nie, Gia, nehovor tu, ja... A few minutes later. kedy ma zabil. No tak niekto je snajfister. Yes, vravela som to. Tak si ma s ním prosím nezmilte. Mňa kto asi všimne. Čierny hlasol teba. Ja viem, že som si. On ide libou hru. To je neger. Bože, Ivona. Gia, jak si tá mŕtva? Dámy a páni a milé deti, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, lenže kvôli veľkej dĺžke videa mi aj veľa času zaberalo strihať toto video, takže zbytok videa bude bez textu. Fakt sa veľmi ospravedlňujem za tieto nepríjemnosti. Už to 30 minút trvá u mňa. U mňa to Ale trvá viac, 51 minút a 3 minúty. To čo bude za strihanie videa? Kámo, Aj tu stojí. ja to úplne od začiatku... Mini John, ja to úplne od začiatku natáčam a ja tu mám 51 minút a 15 sekúnd. Kokos. Ja ti to nemám ako poslať na WhatsApp, lebo WhatsApp iba príjme... Ja sa bojím, že sa mi to vôbec do mobilu nezmestí. Gia! Ani som si neuvedela. Ty kokže, jak sa to No ja ozvalo na celý rýchle. dom. Prečo bolo také rýchle? Vysvetlite mi. Lebo oni sa všetci livli. Gia, ty mi to nemusíš rozkazovať. Prosím, livnite sa niekto, prosím. Prečo ten červený robil sus veci pri mne?
Ja neviem. On robil Levisus vec pri mne. Ja už viem, kto to je. Ja už viem, kto to je. Gia sa zasmiala, takže tu reportneme. Ja si robím pekný task. Prečo sa furt točíte okolo mňa? A môžeme... Nenávidím to. To kto ho zabil? Ja neviem. Mne to proste len bliklo, že report, a ja som si to vôbec nevšimol. Je to Billy John. Ja som to není, ja som noisemaker. Ja som sa Tracker. Ja som to stihla. Podáme, ja neviem toho Číňana, toho žltého. Ej, jo! Koho hlasujeme? Ivona, niekto si myslí, že si impostor. Ja viem, ten čierny, ten Dagger. Hej, že... Yes, so Guard Angel, bude Guard Angel, yes! A teraz sú Ivona vás impostor. To by bolo božie. Idem... Ja som rada, že to je ten Dagger. Ja som rada, že je to ten Dagger. Guys. Čo to znamená les imposter? Že menej imposterov, že? Áno, menej imposterov. No dobre, je to jedno, že či bude menej alebo veľa. Dobre. Ako chceš, budú dva imposterovia. Nie, traja budú. Aj, shut up. Nie, Ivona, a potom je to mal... Potom Ale není bol plný zábava. počet, tak čo chceš? Bol plný počet. Ja o moje uši, až som skoro ohluchla, tak som zapískala. Som noisy maker, Prečo? takže keď ma niekto z vás zabije, tak budete vedieť kto. Jak všetci idete za... Mini John, neprovokuj. Chcete počuť vtip? Počkať. Mini John, ty Nechcem. čo tam furt robíš? No nerobíš si task. O čo ti ide? O Ja čo som ťa trákol, aby som vedel, kde si. Ty si smrad. Hej, počúvajte, ten, aký to je? Veď si vyber Ivo, what? Hej, ľudia, ten slabočervený to je, on zabil toho oného. OK. Tak ja to napíšem za teba. My sme boli v elektrike a on ho zabil. Jo. Myslíš ten koralový, ten Buriagi? Buriagi? Ten Buragi, no hej, ten. To je koralový. Nie, ja... Už som sa zlakla. Gia? No. Boli práve že asi 4 a niekto z nich ho zabil práve, že tak toho jednoho. Ja som unavená. Ja chcem ešte spať. Kámo, už to tu natáča 56 minút. No. Lúčkovia, chcete počuť vtip? Prečo nie Wi-Fi? Gia! Už ma totálne... Vieš čo? Sereš. Volám sa. Vyhrať. Ja ti môžem tak napl do ksichtku. Počkaj, ja ti naplujem. Tuj! Hej, ja si robím veci. Počkaj, ja ti ešte naplujem. Tuj! Tak to... Ešte ti naplujem. Tuj! Nechaj ma, Ivona. Nestačilo mi to ešte. Nie. Tuj, tuj, tuj. Hej. Jej, ty ma hladkáš. Dám bočku na čelo. Mua. Ty si... Dobre, ty si
Gia, choď preč, ja si mať pekný záber. Odber a zvonček, takže čau. Ty už livneš sa? Haló? Prečo? No? Čau. Prečo ideš preč? Čau. Som ukončil video. Ktoré sa lenže musím asi poslať po častiach, lebo dokážem iba poslať 8 minút v časť. Ja už viem, kto to je. Ja som noisemaker, haha. Mini John. Okay. Ivona. Mini John. Ale ja som to není. Ale jo. Čierny bol strašný pri mne a chcel ma zabiť, preto ho dávam. Kde nájdem, že aká rola som? Tam musíš to Acuse a tam si to nájdi. Ale ja tu nie som. Je tu Mini John a čierny. Že aj mne sa príde. Čierny ma skoro zabil. Keby som nestihla čapnúť potom, tak je po mne. OK. Ja myslím, že je iba jeden impostor, či? Dva sú? Ja som to vravela. Let's go. Jaj, Jo. no. English or Spanish? Mluv česky, more. Nie. Who move Nie. first? Gia, tak ti niečo poviem teraz. Who move first is gay. Ivona, ty to vidíš? Ja to vidím. Nie! Nie, to si robíš žart. No. Ja nie som. Ja nie som. Čo sa stalo? Ja nie som. Čo sa stalo? Ja nie som gay. Ty hej. Ja nie som gay. You are. Nie, no. I'm not gay. Ivona. Prestaň. Mini John má hladká. Nie je mňa hladká. Ako do Ja riti. odkám obidve. To je nefér. Jej. Gia, veď počkaj, chcem mať záber na YouTube. Pozor. No tak jo, tak. Si mala. Nemala. Teraz je na rade Gia. Ne. Jej. Pošlem si to Gia a potom dám WhatsApp aj Mini Johnovi, hej? Do your stuff. Takže mám, že vraj, počkaj, čo tu máme na task? Mám ísť, počkaj, čo? Ja mám task, že mám ísť, že niečo takéto, ja to kto urobil? Ja nemôžem ani stihnúť robiť moje tasky. Ani ja som nestihla ísť za môjim taskom. Kto to je? Dajte hnedého. Mini John? Nedeho. Hnedý. No, Mini John to není, je to hnedý. Dajte hnedého. Hnedý. Dajte hnedého. Ivona, ja ti verím. Hnedý Prečo to je. hnedého? Ivona, prečo hnedého? No pretože ma prenasledoval. A ja ťa prenasledujem a nie som impostor. Chudák Mini John. Chudák. Nech sa ti ísť radšej niekto so mňou, lebo ja sa strašne bojím. Ty kde Ivona? To nevadí.
šum, ale maminka nedojedla šunku, že vraj ty ľúbiš šunku. O, mňam šumka, ďakujem, mama. Som vedela, že to Ináč Gia ťa pozdravuje. Kto? Ďakujem, že ho pozdám tiež. Dobre, Gia, Ďakujem. Aňo. mama ťa pozdravuje. Jej, ďakujem. Miničo, ty si imposter! Je to ten červený. Ježiš, je to teraz došlo, že ja som ťa prezradila, prepáč. Do koho? Jak jej tu dávam? To kto? A kto mu dal ja? Najprv som povedala omylom Miničona, lebo som sa zľakla, lebo mne nedošlo, že som imposter. Miničon, skvelá práca. Prečo to nemohla byť to imposter? Ja som sa chcela zbaviť G, lebo mi zavadzala. Hej. Som ti to vrátila. Z čoho? Za to, jak si ma chcela reportnúť. Ináč teraz vás o niečo Daj štart, lebo Niečo som vás... tu ja. Dobre, môžem vás o niečo poprosiť? Ak budete niekto z vás imposter, prosím, zabite ma, ja to chcem mať na zábere. Ach bože, no dobré. Ale keď budem robiť task. Som zrovna krevná, to mi dobre vyšlo. Ha. Yes, milujem túto rolu. Rúžo, nie, to si robí žart. Ja viem, kto to je. Ja viem, lebo on si dal neviditeľnosť. Áno, to je Phantom. I'll let you go. Ivona, ja ti neverím, ja dám teba. Ja som už engineer, fajn smrad jeden. Ja ti neverím, absolútne nie. Ani ten klobučík na hlave. Aký klobúk? Á, ten, no, čo máš ako Among Us. Prečo? Neviem. Veď je to pravda. Beťar. To je pravda, veď je to vojenský klobúk môjho deda. Viem. Ivona, jak ťa všetko zabali. Aj choďte, viete kam. Ja som vám tu vravela, tak na budúce prosím vás počúvajte. Dobre. Kto to urobil? Prečo ste to urobili? Kto to urobil? Okamžite. Kámo, otvorte to. Konečne. Dobre, ho to nebylo. Vidíš, Miničon, že robím task? Veď ma to ešte samo oskenováva. Ty si svedok, že som toto. Miničon bol pri mne a veľmi dobre videl, že som sa skenovala. Impostor by toto nedokázal urobiť, takže som normálny čistý kremnát. Lenže som engineer. Ten červený. Červený to je. Ten red? Ten koralický. Hehe. Korál? Čo znamená? Jaj, koratlie. Kliu, it's very prominent. Čože? Gia, niekto ťa chce kicknúť. Nie, ja som videla toho červeného, lebo oni šli do tej električky. On ho zabijú, ja to tam videla. Veď ja som na tvojej strane. Ej, yo, shut up, ty... Aha, teraz čumte, že to bude on, možno, dúfam. Aj, hej. Tak trafiť. Jednoducho, tak akože ja ich Pozrite sa na tú Nie! stranu, toto je- Ja si to uľahčím. Ja už som vonku. Tak ale čo mi zbývalo? Ja som nemala čo tam trčať, mi sa tam nechcelo trčať, lenže... Gia! Je to Gia! Je to Gia! Je to Gia! Je to Gia! Ale nehovoríme, kto je impostor. Gia, bola tam. Ale šušte. Gia! No,
Je to Gia. Ale ináč díky, skvělý záber. No, aby som ťa zabila, tak som ťa zabila, no. Veď, ja to súhlasím práve, že s tým. No. Ja som spokojná. No, Dani- tak čo, hneď si začala zjapať. Prepáč, ja som... Aha, ten Maron je like plus. VTH? Ivona, keď ťa zabila, tak som na teba nezačala zjapať. Prepáč. No, vlastne hej, začala, ale... No vidíš. Kto sa teší na dneska? Prečo? Ja neviem. Ale dobre mi to išlo. Ty stále natáčaš? Hej. Ona to potom dá video na YouTube. Áno. Ok, som trafil. Ja som engineer. Budem chodiť za mnou. OK. Nie, Ivona. A kde si ty? Ah, Ty si mŕtva? ja. Kto ťa zabil? Vlastne to sa nemôže hovoriť. No Ivona, to sa nemôže hovoriť. Prečo nie? Prečo my tri? Dobrá práca, Mini John. Ivona, ja mám 8 level a idem na 9. Ja už mám 30. Ja viem, ale ty to hraješ 24 hodín denne. Nie. Ja skôr pozerám videa na YouTube. Among Usa. To čo je za chleba? Taký chleba. Taký jeden typek mal hlavu z chleba. Ivona? Mhm. My sme ešte neboli 9, či už sme boli? Čo? Že už nás tam bolo 9 Nie, 7. alebo... 7 nás tam bolo, 7. Tak neviem, ja myslím, že 8. Nie. No i Snake. Asi 8 sa mi zdá. Ja som engineer, takže neviem ako vy. Ivona, môžem chodiť s tebou? Môžeš, ak sa bojíš. Modrý je mŕtvý, niekto dal modrého. Som scientist. Hneď tuto pri mne. Ja som vám prišla za tebou. Ja viem, kto to je. On išiel za mňou, ja viem, kto to je. Ja viem, kto to je. Je to čierny, dajte čierneho. Takže Nigera. Dobre. Áno, Nigera dajte. Dajte to Nigera. Počúvajte, ja som na celú hru bola asi iba 4-krát imposter a vy minimálne 6-krát. Ten čierny vtedy išiel naproti mne, takže bude to asi on. Ok. Veď uvidíme. Ako prázdninujete? Dobre. Nemám s kým ísť von. Ja som bola včera s Minijonom 5 hodín. Ty kokos, dobre. Áno, 5? 5? Áno, až 5? Čo? 5 hodín a 38 minút. A vlastne hej asi no. Ty kokos. Mne sa vybilo hento, ne. Ja, aby si videl? Hej. Zelený je podozrivý, on ide stále za mnou. Tak zdrhni, choď do ventilačky. A išiel som sem. A počkaj, opravím toto. Ja som sama, ja nikdy nikoho nesledím. To je mŕtvý pet. Chudák. To je toho modrého. Jaj.
To už je mŕtvy aj biely? No? Ty brďo. Zelený klame. Kto? Zelený klame. Myslíš Zelený limetkový? bude so mnou. Tak mu to napíš. Na zdravie. Ďakujem. Je to pravda. Máme dať toho zeleného? Žltého. Limetkového? Žltého. On ma naháňal, ten zelený, takže... Prehlasovali sme. Nevadí, ale zelený ma naháňal proste. OK. Zelený to je, slabo zelený. Veď potom počkaj. Chuďa Pet. Aha, tak zelený to není. Našiel som jeho to... To fakt? What? A zabudol som, že kto tady išiel. Lebo ja som išla smerom, ako sa ide k tomu skeneru. Ja som išla k tomu skeneru. Počkaj, prečo sme tu traja? Ja neviem. OK, dávam Ivonu. Ja dávam Giu. Ale ja som robila tie odpadky, som strieľala. A ja som zase tiež robila task. Ale ňo. Ale ňo. No way. Ivona, Nie, ja to nie som. Ja to vôbec nie som. Ja som všetkých zabíjala. Priznám sa, že ja som všetkých zabíjala. OK. Kto chce pohľadkať? Aha, vidíš, toto myslíš Mini John, toto myslíš Mini... Aha, tak už nič. Toto máš na mysli? Mini John, toto máš na mysli? Ten buk? No to jak robíš? Jednoducho. Tlačím na peta a posúvam sa. No však to, keď ja robím, tak sa stáva toto. Aha. Ivona, už daj. Už sme tu 9. Ale ticho. Jak ti to nejde, Mini John? Ja už natáčam 1:19. Super. Tomuto fakt, že nerozumiem. Tentokrát som že akože naozaj 100% inžinier. Či to? Hej, počkajte ľudia, ja vám musím niečo ukázať. A čo? Kde Počkaj, si? Ivona, na mňa. Zastav chvíľku. Čo? Kto ťa zabil? Nemôžem povedať. Ale počkaj, dám ti ochranu. Ja tú ochranu nepotrebujem. Prepáč, že som ťa nereportla. Ja som to vedela, že to je Ivona. Už vieš, prečo som ti niečo povedala, že nepotrebujem ochranu? Aha, už viem. No. Môžem ti dať takú otázku, Akú otázku? že či chceš slovenský alebo po anglicky ti povedať niečo. Nie, nepýtaj sa hneď tú otázku. Že... Ty to poznáš? Áno, poznám to asi. Tak dobre. My niečo tam chodíš. To sa, ja to iba takto námatkovo skúsim, že či to bude na vás ľudia fungovať. Kto sa prvý pohne gej? Dobre, ten bledomodrý už sa pohol. Čo prosím? Si dole, že? Dávajte si pozor na takého jedného. Ja viem, kto to je. Ale takto jedného. Oči sú do elektriky. Ja na teba Ja kašlem. nie. Je to limetkový. Zase? Áno, Limetkovi nežije. limetkový Žije. žije. Tak je tu potom Snajfister. Ja som vám vravela. Kto mi volá? Už zase?
Však tá z tej dojde, že už hráme, tak pôjde hrať aj ona. To by bola sranda, že akorát bude impostora tam bude stať. Limetkovi to je! Dobre. Yes. Mňa to vyhodilo ľudia. Áno, lebo si neskoro prišla, ja už som tedy zapla štart hry. Čo? Prepáč. Au. Ináč, Gia, môžeš vysvetliť Minijonovi to video tam, kde bol z toho... Čo Minijon! To si robí žart. Dobrú chuť. A čo máš? Dobre, už sa zapni, lebo už sme tam všetci. Áno, ja som čakal, že či sa niekto líbne, ale asi nie. Už hrajete? No, Áno. ja už natáčam 1 hodinu a 26 minút a 48 sekúnd. Dobrá. A zožralo mi to z mobilu, pozrieme sa, 3,32 GB. Okay. Zatiaľ všetci žijú. Ha? Zatiaľ všetci žijú. Hej. Limetka, prestaň ma naháňať, lebo ti takú fusknem. Niekto je mŕtvý. Ináč, ja niekto ti skopíroval skin. Aj farbu. Gia? No? Čo máš k jedlu? Počkaj. Cereálie. A aké? A tu mám ako snack. Čokoládové, haha. Aha. Ja mám radšej orieškové. Mne oreško nechutia. Koho to mám Ale dať? teraz mám posledné dobe na to také jahodové, malinové a tak. Dáme koho? Limetku? Mohli sme čo napísať, no to je čierny. Videli ste to? Ja som to nevidela. Ja som robila svoj task. Čierny napísal, že to je on. Ale neviem, či to klamal. Aha. Je to oranžový. Minijon. Ja už nemôžem kričať. Gia, pohni si rýchlo. Ja si to ešte nechám. Koľko natáčaš už? Počkaj, poznám sa. 1 hodinu 29 minút a 15 sekúnd. Rozmýšľam, že zvolím novú trasu, tam, kde sme najčastejšie bývali. Ako, myslím, ten kozmickú loď. Rybička si zomiera. Nezomiera. Zomiera, vieš, ak leží, chuďatkou, hrabuškom. Neleží ho. Mám už ísť? Aha, on ťa aj oslovil. Mini John? To je také smiešné toto? Hej. Mini John? Že na to smiešné mňa. Čo? Že on ťa ten čierny oslovil. Počkaj, niekto tu odo mňa pýta, aby to bolo rýchlejšie, že? Tak počkaj, ja mu urobím. A teraz. Trochu si pobiehni, Mini John. Čo to je? Bože, iňa. A už je tu 9 z 9, môžeme začať hrať. Vieš, aké je to vtipné? Bože, už hrám. Tak, už som oslobodená. Už tu nikto není. Haló? Tlieska? Let's go! Prečo? Prečo Ja, tlieska? jak si ho rýchli. Že prečo si tlieskal? Haló? Sa teším. Na čo? Ja na hru? Prepáč, ale mama ma zdržala. A už asi budem chvíľu hrať. Prečo ten modrý ma chce dať? Ja nie som impostér.
Žiješ? Kde ty to Koho mám vlastne... losovať? Ja neviem, ja som dala modrého. Ty kokšo, keby som ti dala modrého, tak ja už som kicknutá. Všimol si, že rýchlejšie bežíme? Bacha, je to čierny. Co? Je to čierny. Čierneho daj. Jak ježiš, nie, a ty, yes. Ja som to vravela. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli. Spolupracovali Gia, Super John, Mini John a Mr. Ivona. Toto video si zaslúži like a odber. Ďakujem tým, ktorí so mnou spolupracovali.